Volám sa Anna Droščinová, toto je môj syn Matúško. Bývame na Skalitom na Kysuciach. Je to náš jediný synček. Narodil sa zdravý. Tesne po pôrode dostal zápal pľúc a následne na 8. deň dostal krvácanie do mozgu. A odtedy vlastne jeho diagnóza je detská mozgová obrna, spastická kvadrupareza. Od jeho narodenia vlastne nebol ani jediný deň, kedy by necvičil alebo kedy by sme nerehabilitovali. Celý život Matúškov je vlastne jedna veľká rehabilitácia. 6 rokov sme sa snažili, aby sme ho postavili na nohy, či už v rôznych centrách, doma sme cvičili s ním každý deň. Celkovo nás za tých 6 rokov vyšla rehabilitácia na 60 000 eur. Po týchto 6 rokoch Matúško už skoro stál na nožičkách, len prišiel deň, keď dostal druhý zápal plúc a vlastne zlou liečbou sa spustila epilepsia a Matúško ostal ležať. Vlastne celý kolobeh sa začal odznova. Rehabilitácie ešte väčšie, potom prišli urologické operácie a epilepsia bola stále väčšia a väčšia. Nevedeli sme, čo máme s ním robiť, ani aj lekári už boli bezradní. Potom nám svitol jeden krásny deň, keď nám oznámili, že má síce histaminovú intoleranciu, ale úpravou stravy, čistením organizmu za rok a pol Matúško, môžem povedať, že nemá ani jeden záchvat denne. Predtým ich mal 20-30, teraz nemá ani jeden. Chodí do školy so zdravými detičkami, je veľmi spokojný, šikovný, učí sa prvé písmenka, učí sa čítať, písať, počítať. Vlastne nemá žiaden problém s tým, aby stíhal deťom v škole. Je šikovný takisto ako ostatné detičky. Veľmi nám pomohlo tá úprava stravy. Vlastne všetko, čo spúšťalo epilepsiu, záviselo od toho, čo zjedol. Lenže táto strava je veľmi náročná, nákladná. Musím dávať pozor, čo zje. Každý deň mu variť čerstvé jedlo, nemôže jesť prihrievané jedlo. Takisto potrebuje aj stále rehabilitáciu. Chodíme na špeciálnu terapiu Feldenkrais do Trinca 2-krát do týždňa. To samozrejme nám poisťovňa neprepláca. Takže toho, čo sa točí okolo Matúška, je strašne veľa. Samozrejme aj do školy potreboval schodoles, potreboval špeciálny vozík, potrebuje mnoho vecí a niekedy už nezvládame finančne zastrešovať toto všetko. Preto by som sa chcela v prvom rade poďakovať ľuďom, ktorí 7 rokov nám prispievajú na Matúškovú liečbu. Toto je obrovské ďakujem pre nich a poprosiť tých, ktorí by nám ešte mohli pomôcť, že každé ich euro si nájde u nás svoje miesto. Ďakujem.